A je to v pohode, brácho, pohodnička. Ale chcelo by to troška viac. 13-15 tak. Ideme uniesť nejaké decka. Moje na to. Dneska to vidím na úspešný deň. Pozri, tam sú dve. Tie by sme mohli zobrať. Koľko máte vreckové? Poďte si rýchlo nakúpiť. Vykaj, čo si vidíš na ona. No daj sprav. Padaj! O svojich financií 44% Slovákov ako negatívny. Z toho zaujímavé zlú situáciu Tak, toto video slúžilo len na zábavné účely a žiadnemu dieťaťu, ani psovi, ani zvieraťu sa nič nestalo. Čau.